Ahojte ľudia, som ja, Líšo. A teraz bude pomsta. Ale to som nemyslela, že pomsta taká, aká je. No, ale bude to... Perfetto. No, takže včera som tiež natočil video a dúfam, že to bude super a proste teším sa na to, že budem mať veľa lajkov a takže iba vás chcem podporiť, aby ste mi dávali lajky a tak ďalej. Tak, ja s vami